Čaute, vítam vás v ďalšom dieli Sneaker Star. Volám sa Kix, doma ešte nepozná, toto je Aries a tento týždeň si zhodnotíme Reebok Fury Light v rôznych modelových prevedeniach. Začíname colorwayom, ktorý hodnotím pozitívne, je to 10. A je to z toho dôvodu, pretože tieto modely boli vytvorené v rôznych farebných kombináciách, od klasických monochromatických, ktoré sú biele, čierne, až po rôzne farebné kombinácie, takže každý si príde na svoje a preto hodnotím pozitívne. Materiál hodnotím 7. Nie je to z toho dôvodu, že by tieto boty boli zlé, ale v konečnom dôsledku máme zimu, vonku je sneh a ten materiál je dosť tenký. Na tieto modely boli použité rôzne materiály, ako je textil, koža, semíš a v konečnom dôsledku teniska bola inšpirovaná klasickou Instapump Fury, čo môžeme vidieť na tomto cage, ale nedá sa nafúkovať, je už v podstate ako keby nafúknutý, tak tú štruktúru má. Boty majú vetračky, čo je tiež nepraktické a preto 7. Comfort 8. Použitá bola kvalitná podrážka Ineva, ktorá je naozaj komfortná. Mohla som si ich tiež vyskúšať a naozaj odporúčam. Tenisky sú ľahké, sú pohodlné, naozaj vydržíte v nich chodiť celý deň, takže odporúčam. Zase sa nám tu zjavila Aries, to teraz tu nebola, nevadí. Posledný bod programu je cena a cenu hodnotím naozaj pozitívne, je to 10. A je to z toho dôvodu, pretože v Čechách sa tieto tenisky pohybujú v rozpätí od tých 1500 až do 2300 korún českých. Na Slovensku je to okolo 55 eur až po 85 eur, čo naozaj vôbec nie je zlá cena za tenisky, ktoré sú naozaj pohodlné. Sice nie sú až také dobré do tohto počasia, ale to nevadí. Proste keď bude teplejšie, keď príde jar, bude leto, tak tie tenisky si zamilujete. Preto 10. A máme tu záver, je to zhodnotenie, po spriemerovaní nám vyšla 9, výborné číslo. A čo viac vám povedať o týchto teniskách, no naozaj sú super. A ešte jeden taký highlight, ktorý by som mohla vypichnúť, tak tieto tenisky sa veľmi ľahko šnúrujú a je to vďaka tomuto patentu, ktorý stačí len zatiahnuť a v podstate tá šnúrka vám drží tam, kde ste si ju zatiahli. Takže pozrite sa na tieto tenisky a ja sa pozriem na vás zase o týždeň. Čaute.